Seniori, kňazi, cirkevní dozorcovia i samotný generálny biskup prišli uviesť a vyprevadiť 11 novokňazov do ich kňazskej služby. Ide o ordináciu novokňazov. Spravidla býva raz do roka. Po absolvovaní našej evangelickej bohosloveckej fakulty v Bratislave vlastne sú ordinovaní títo absolventi, ktorí absolvovali aj kaplánske skúšky našej cirkvi. Novokňazov čaká neľahká úloha. Veľa zborov čaká na nich, ale úzusom je, že idú najprv na 2 roky kaplánskej skúšky ku skúseným farárom, respektíve seniorom. A toto sa zopakuje aj v tomto roku. V súčasnosti pôsobí na Slovensku 378 evangelických kňazov a ich počet by sa mal ustáliť na 440. V súčasnosti nie je nikto zo Spišskej Novej Vsi, dokonca ani z Tatranského seniorátu, ale ja som tu bol kázať prednedávnom pri takej milej príležitosti obnove chrámu Božieho a skrsla taká myšlienka, že je to impozantný, krásny chrám a trošku aj do povedomia Spišskú Novú Ves, respektíve dostaneme aj cirkevný zbor ako taký. Hostiteľom pri tejto príležitosti bol Jaroslav Matis, farár evanjelického cirkevného zboru v Spišskej Novej Vsi. Ak sa tešíme, že máme nových kňazov, tak myslíme na to, čo je pred nami, myslíme na perspektívu. No a z tejto perspektívy si myslím aj dnes aj cirkevný zbor môže takto radosne ťažiť. Za všetkých sa nám vyjadrili jeden novokňaz a jedna budúca farárka. Tento deň je pre každého jedného z nás veľmi významný. Vstupujeme do služby na Pánovej vinici, chceme zvestovať slovo Božie čistotne, podľa duchu symbolických kníh a podľa učenia písma svätého tak, aby bola zachovaná identita evanjelickej cirkvi. Ordinačný sľub a ordinácia nie je len o prítomnosti, aj o budúcnosti a budúcnosti každého z nás, takže je to o zodpovednosti. Zodpovednosti pred Pánom Bohom, aby sme to, čo sme od Neho prijali, vedeli dobre zveľadiť a využiť, ale aj o zodpovednosti voči ľuďom, ktorých nám Pán Boh postaví do cesty, keď by sme im dobre slúžili. 2. august, ale aj mesto Spišskú Novú Ves si tak bude do konca života pamätať 11 kňazov evanjelickej cirkvi ako dátum a miesto prvého vykročenia na svoju kňazskú púť.